Štvrtáci sú preč, nikto nespieva, nikto nemešká, všetky hodiny sú ospravedlnené, ťaháky sú zbytočné. A v škole je konečne poriadok. Akí však boli tohtoroční štvrtáci? Pokúsili sme sa nájsť odpoveď u ľudí, ktorí s nimi strávili najviac času. Že pán profesor, vidím, že ste vo veľmi dobrej nálade. Zrejme sa tešíte z toho, že štvrtáci už odišli. Áno, odišli. Teraz som ich vyprevádzal na traktore. Vedeli by ste nám povedať, že ktorý zo žiakov vám bude najviac chýbať, ktorý vás najviac dokázal rozčúliť, ktorý najmenej? No, rozčuľovanie ani nejde, skôr budú chýbať skôr tí, ktorí robili do toho športu, takže najviac chlapcov Ferenčík, Marek a z dievčat Maja Šimčeková ako reprezentovala skoro všetkých športov, dá sa povedať. Sú to pre vás žiaci, alebo skôr ten vzťah začal byť aj trošku iný? Tak u Ferenčíka som, hovorím, tie víkendy, ktoré som nechodil, tak ten vzťah možno už bol taký 50/50 vlastne. V ktorej triede sa najlepšie učilo? Neviem, je to rôzne, no, lebo len každá trieda bola špecifická, boli tam nejaké osobnosti, a ktoré vlastne dosť dominantne zasiahli do klímy triedy. Ktorá z nich bola najlepšia, čo sa týka telesnej výchovy? Čo sa týka výsledkov, bola asi Pečka. Spýtal by som sa, či sa žiaci pripravovali na hodiny. Žiaci sa na hodiny praktické nepripravovali, jedine keď ten beh 1000, tak niektorí povedali, že behali ako týždeň dozadu alebo 2 týždne trošku, že pobehali doma, no, ktorí chceli opraviť nejakú známku. Bože, a my kedy dostaneme skrinky po štvrtákoch? Dievčatá, vy ste vlastne nasledovničky štvrtákov. Čo si vlastne zo štvrtákov vy budete pamätať? Nič. Zo štvrtákov si budem pamätať to, že som tu spoznala výbornú kamarátku, s ktorou budem v kontakte asi naďalej určite. Čo je výborná kamarátka? Servenácia, pocka. A ja som spoznala veľa ľudí. Ja som neprišla na nič, takže asi toľko vám poviem. Mne nič nedali. Mali vám niečo dať? Tak akože... Čokoládu, dezert. No, Nikto zo štvrtákov vám nič nedlží? Skúste, Zuzana, aspoň jedno meno štvrtákov povedať. Ani ja s nimi nemám nič. ja som Mat a ty si Pat. Ktorá bola vaša najobľúbenejšia štvrtáčka? Mat a Pat. Ja nemám najobľúbenejší. Monika. Štvrtákov. Bola to moja. Ja ju nepoznám. Tak to bude kruté. Čevi a štvrtáci? Či nevieme. No, ja som spoznala veľa tých štvrtákov, ale... Hlavne štvrtákov, nenechám. No a ktorí zo štvrtákov vám budú chýbať? Na Kubo Oleárnik. Veľa srandy s ním bolo. Čiže Kubo Oleárnik. Že oni boli takí, štvrtáci boli takí trošku, neviem, takí rozlietaní, že nevedeli, kde čo majú robiť a kedy to majú robiť. No, tak ja som so štvrtákmi chodila asi 1 mesiac do ich triedy, do 4. P, terajšej. A ako poznala som ich len tak trochu, že proste majú tam dobrý kolektív, sú veľmi slušní a nie, že sú bifloši, ale dobre sa učia. Či hovoríme o 4. P? O 4. P, no. 4. P. Z iných štvrtákov veľmi nepoznám, takže... Dobre.
No a ja nepoznám štvrtákov žiadnych, takže... Myslíte si, že aj vy tak dopadnete, že nikto z krajších druhákov, keď budete vy štvrtáci, vás nebude poznať? Že na nás nikdy nezabudne. Skúste nám najprv povedať mená štvrtákov, ktorí tu boli a pamätáte si ich. Saška Komarová, Veronika Ivanková a Majka Sajlerová, tie poznám najlepšie asi. Ktorá trieda? 4. G. Štefan Balok, potom Marek Ferenčík a Saška Komarová. Štefana, poprosím. Miroslava Sabolová, Anna Mária Baníková, tiež Štefan Balok. Si toľko. No a chcel by som sa vás spýtať, vy ste vlastne budúce štvrtáčky, v čom by ste sa na štvrtákoch chceli podobať? Vo výzore. Čo je konkrétne Marek Ferenčík? Tak v tom, aby sme zmaturovali. Takisto ako oni. No sú tam žiaci, ktorí nezmaturovali. Ale ja chcem tých, čo zmaturovali. Väčšinou sú triedy čímsi typické. Čím si vy budete pamätať 4. G, lebo hlavne poznáte ľudí zo 4. G. Čo je typické pre 4. G? Boli kreatívni, ako vyhrávali súťaže takéto ako tejto charakteristiky. A my ideme vyšľapať. Taktiež vyhrávame všetky súťaže. A mali veľmi pekný program na Stužkovej. Čiže pekný program na Stužkovej. Máte aj informácie o tom, že akí to boli žiaci? Či to boli dobrí žiaci? Myslím, že boli dobrí žiaci, ako 4. G. Štvrták G bol najlepšie. Sa myslí, že hej, že boli dobrí. Máte s nimi kontakt ešte teraz, čo skončili? Áno. Čo sa s nimi deje? Netuším, ale minule som bola vo Vranove s jednou štvrtáčkou posedieť, porozprávať, ako to prebiehalo na maturách a že čo ma čaká. No či sa mám na to tešiť, alebo bať sa. No a čo vás čaká? Čo vám povedala? No, hovorila, že bolo to ťažké, ale že keď sa budem postupne učiť, že zvládnem to. Akože, keď mi niečo napríklad vypadne, tak mi pomôžu. A ktorá žiačka vám takto radila? Nepoviem. Nepoviem meno. Poznám bližšie Anna Máriu Baníkovú, že ona teraz ako je rozhodkyňa vo futbale a asi toľko. A je od nás, takže poznám dobre. Profesorka Zuziková, bývalá triedna 4. S. Mohol by som sa vás spýtať na vaše spomienky na vašu bývalú triedu? No, tak spomínam si na nich celkom dobrom. Sem tam ma potrapili a dosť ma potrapili, lebo boli... nie veľmi sa im chcelo vždy učiť, ale v dobrom si na nich spomínam. Čo hovoríte na spevácky talent Moniky Vámošovej? Joj, tak to ma trošku potrapilo. To som bola stále v triede, lebo kabinet mám pri triede a no nie veľmi sa mi to páčilo. Ste v kontakte ešte s bývalými žiakmi? Chýbajú vám? Boli ma už aj pozrieť niektorí a s niektorými som sa stretla takto v meste. Chceli by ste im ešte niečo odkázať? No... aby si našli dobré miestečka a aby sa mali dobre. Pýtali sme sa najobľúbenejšie profesorky na škole. Kto je jej najobľúbenejší žiak? Mňa sa nepýtaj také, že najobľúbenejší žiak, lebo sa ti neviem ani odpovedať. Práve, že sa chcem vidieť, ako sa budeš vykrúcať slovo. Ja mám konkrétnu odpoveď. Každý učiteľ, keď mu odídu jeho obľúbení žiaci, je dojatý. Ako ste na tom boli vy? Bola som dojatá a niektorými študentmi aj objatá. Kedy vás dokázala 4. S rozčúliť? Asi ako trieda. Nejako nikdy.
Nic si neviem vybaviť vôbec. Skôr ma niektorí študenti prenasledovali po chodbe objatiami a takými sprostostiami. Už prešlo dosť veľa času od vtedy, čo štvrtáci odišli a tie spomienky začínajú byť čoraz nejasnejšie a možno tie dôležité veci sa začínajú objavovať. Čo si pamätáte momentálne zo štvrtákov? Čo vás zanechali? Asi tie všetky stretnutia, ktoré boli mimo aj vyučovacích hodín. Rôzne akcie, ktoré boli neplánované ani počas vyučovania. Čiže či to bola noc v škole, alebo nejaké zbierky a iné akcie. Hoci aj stretnutie, tak fakt mimo vyučovania. Mne sa dosť často, aspoň v poslednej dobe stáva, že keď odchádzajú štvrtáci, tak si uvedomím, že ma mnohé veci naučili. Či sa to stalo aj tebe? Tak nejako konkrétne som si to asi nevedomal, ale určite aj dobré, ale aj zlé zážitky vedia človeka nejako posunúť ďalej, naučiť niečo, možno že riešiť inak. Asi nebudeš chcieť byť konkrétna v zlých zážitkoch. Nie, nejako fakt si nevybavím žiaden zážitok, taký brutálne výnimočný, že čo. Ale uvedomujem si, že každý človek niekoho niečo naučí. Zmenili sa žiaci i za ten čas, keď si chodila sem ty ako žiačka do školy a trajší štvrtáci, ktorí odišli? Určite asi sú oveľa veselší, ako sme boli my. Oveľa odvážnejší, aj drzejší a možno, že v niečom aj dosť tvorivý. Bože, a my kedy dostaneme skrinky po štvrtákoch? Väčšina žiakov a učiteľov časom zabudne na to zlé a pamätá si len to dobré a väčšinou veselé zážitky. Nejaký taký zážitok si pamätáš aj ty? Mám ich neskutočne veľa, ale momentálne si pozerám starú poštu, ako mi študenti zo 4. G napísali mail, keď sme mali písať písomku zo stresu, frustrácie, konfliktu a deprivácie. A znelo to asi približne takto. Neboli by ste taká láskavá a empatická a odpustili by ste nám zajtrajšiu písomku, ktorú by sme napísali až v utorok. Ďakujeme za pochopenie v mene celej 4. G. A prosíme vopred pozitívnu odpoveď. Sme v strese, frustrovaní, máme vnútorný konflikt a deprivovaní. Predpokladám, že to boli slová Nikoly Bavlovičovej, ktorá sa tým preslávila v celej škole. Áno, pozdravujeme Nikolu a celú 4. G. Dúfame, že už nie sú frustrovaní, deprivovaní a vystresovaní. Ja si myslím, že oni už ovládajú návod na to, ako bojovať s týmito neduchmi života. Čiže to sú naši žiaci, ktorí sú šťastní. Ako si spomínaš na svoju triedu? Dobré veci a zlé veci? No tak bola to zaujímavá trieda, rôznorodá, bolo veľa pekných vecí, aj niekedy negatívnych, ale myslím, že boli takí normálni, súčasní študenti. Máš aj nejakú konkrétnu spomienku, ktorú si budeš pamätať do konca života? No myslím, že to bolo to natáčanie videa pred Stužkovou slávnosťou. Toto bolo akože také dosť zaujímavé. Niečo konkrétne sa tam stalo? Konkrétne nič, ale bolo to celé dobre tak zrežírované. Scénar bol dobre vymyslený. Bola sranda. A ak by si mal jedným slovom charakterizovať 4. G, tak aké slovo by to bolo? Zaujímaví žiaci. Profesorka Hvozdojčová, mohli by sme vám položiť zo pár otázok? Áno. Boli by sme zvedaví. Ako si spomínate... Natáčaj to. Ako si spomínate na bývalých štvrtákov? Sa kúkajú na mňa, nie. Na koho? Ako si spomínate na bývalých štvrtákov? Ktoré triedy štvrtácké ste vlastne učili? 4. P a 4. G. A dokázali by ste nám povedať, ktorá trieda bola podľa vás lepšia, 4. P alebo 4. G? 4. P. A dôvod? Lebo som s nimi hrala rozprávku.
Takže mi viac prirastli k srdcu. A máte aj nejakú konkrétnu spomienku so štvrtáckou triedou? No ich je mnoho, ale aj sú úsmevné veľmi. Tak. A dajú sa aj zverejniť? To nie, radšej by nie. A ešte by som sa spýtal, čo by ste chceli odkázať štvrtákom? No, nech sa so životom pobijú, lebo je ťažký, ale nech budú takí empatickí, energickí, veselí, ako boli v 4. alebo počas celého štúdia. Bývalí štvrtáci, ktorí už tu teraz nie sú, či boli dochvíľni, alebo neboli dochvíľni? No viete čo, vo väčšine áno. Niektorí boli ozaj, že slušní, prezúvali sa bez pripomienok, bez všetkého. Musím pochváliť chlapcov. Chlapci ozaj, oni boli slušní, ale dievčatá, to ešte aj teraz, keď odchádzali, stále sa museli upozorňovať. A vy ste v svojej skupine zo pár štvrtákov mali a chceli by sme vedieť, ako si ich budete pamätať. S niektorými mám pekné spomienky, veľa pekného sme zažili, či to boli kalamitné prázdniny, či to bolo kopec voľných aktivít mimo školského internátu, či to boli rôzne osobné rozhovory, či to boli rôzne sedenia v cukrárni. Naozaj sa mi vytvárajú ozaj veľmi pekné spomienky na tých štvrtákov. Títo štvrtáci nejakým spôsobom zmenili vás alebo zmenili internát? Čo riešili? Aké mali problémy? Mali rôzne problémy, či to bolo súkromného charakteru, či to boli osobné problémy, boli to rôzne problémy. Keď sme vedeli pomôcť, tak sme pomohli. Ublížiť sme neublížili nikomu. A kontaktovali sa bývalí štvrtáci s vami? Máte o nich nejaké informácie? Alebo to naozaj bol taký sek, že skončili a už sa neozývajú? Boli žiaci, menovite môžem povedať Šlepecká, Čičvák, ktorí boli naozaj zlatí, ktorí sa prišli a rozlúčili. Bola to Katka Jeseová, ktorá prišla, podala ruku, pani choteľka, všetko dobré vám prajem. A to sú slová, ktoré naozaj potešia a človek má takú väčšiu chuť robiť to ďalej, tak ako to robím doteraz. Menili sa tí štvrtáci, keď prišli sem ako prváci a odchádzali ako štvrtáci, boli badateľné nejaké zmeny, okrem toho samozrejme, že vyrástli. Stali sa z nich takí dospelejší, viac komunikatívnejší, majú iný pohľad, názor na svet a sú trošku takí vyzretejší. Bože, a my kedy dostaneme skrinky po štvrtákoch? Čo si pamätáte z bývalých štvrtákov, ktorí teraz maturovali, už nie sú v škole? Aj máme pekné spomienky a šialené spomienky. Zabavné. Zažili sme s nimi naozaj plno zabavy. No a nefunguje to, že štvrtáci viedajú prvákov, druhákov? Nie, my sme viedali ich. Štvrtáci boli šikanovaní. No, nedá sa povedať, že by boli šikanovaní, oni to robili dobrovoľne, si myslí, nie? A vedeli by ste si spomenúť na moment, kedy ste sa prvýkrát poznali? Tak ja som sa s nimi poznámila asi v 1. ročníku. A to hlavne aj vďaka tomu, že sme chodili tancovať s pani vychovateľkou Tašovou. A vtedy sme šli aj na výlet do Prahy a vlastne tam sme sa tak trochu viac priatelili a už potom, keď prišli dievčatá, tak v 2. ročníku, teda ja už v 2. ročníku, oni v 1., vtedy to už bolo také väčšie kamarátstvo. A ak by ste mali jedným slovom popísať tých bývalých štvrtákov, tak aké slovo ste na nich použili? Priateľský. Priateľský určite. Zabavný. Priateľský, zabavný. Dobrosrdečný. Čiže to boli takí výnimočne dobrí ľudia, ktorých máte len dobre spomienky? Áno, určite. Čiže nič negatívne sa nestalo? Nie. Nie. Podarilo sa vám ešte, alebo štvrtáku niečo ďalšie vybojovať prechodu? Okrem toho prechodu? No, lebo rozprávali sme sa o tom, že oni tu nejakým spôsobom ostali, tak možno, neviem, niečo z tých výtvarných prác, keď prechádzame po škole, je ich, alebo či ešte niečo ďalšie také výrazné, že zmenili trošku internát. Na 6. poschodí je tam dosť toho. Aj tu vydali, môžete vidieť tie obrazy, oni tiež pri tom pracovali s pani vychovateľkou Tašovou. Môžete povedať nejaký osobný zážitok, ktorý máte? Tak tých zážitkov bolo samozrejme viac, ale keď už sme spomínali ten hlad, že keď sme boli hladní, už to bolo vlastne po večierke, takže sme trochu aj porušovali pravidlá, keďže už sme mali dávno spať.
sa mi zdá byť veľmi pekný, že tak oficiálne. Vychovateľky by to nemali vidieť. Tak nás napadlo, že zavoláme Peťovi, pretože on mal jediný chladničku na izbe a potrebovali sme chlieb. A keďže sme nenašli žiadny normálny sáčok na izbe, tak sme použili sáčok mikulášsky, z mikulášskeho balíčka. A ani šnúrku sme nenašli, tak sme použili korálky, normálne náhrdelník, a sme to zaviazali a sme mu to spustili dole balkónom, aby do toho naložil chlieb a on tam vlastne dal chlieb a ja som to potom zase vytiahla hore. Mikulášska nadielka. Taká pomoc s jedlom. Nás by zaujímalo, ktorých štvrtákov ste vlastne viedli. Ja som viedla štvrtákov biotechnológiu, kde som mala chlapcov z tej triedy a potom som mala aj z pedagogickej. To boli moje deti. Naozaj sa to dá takto povedať, že sú to deti, že ich vnímate ako deti? Tak beriem ako deti, kvôli tomu ich beriem, že človek z nimi za tie 4 roky strávil viacej času tu na internáte ako s rodinou doma. Bo prišli drobné, 15-ročné, odchádzali doslova vyslovene muži, 19-roční, pomaly 20-roční. A preto sú to moje deti. A dokážu rozčuliť rovnakým spôsobom ako aj deti? Rovnako dokážu rozčuliť a keďže je ich viacej, tak ešte viacej ma niekedy rozčuľujú. Ale deti s tým rastú, žiaci s tým rastú. Tak, jak naše deti doma, tak aj tu na internáte. S tým rastú, raz je dobré, raz menej dobré. Človek ich aj pochváli, niekedy aj potrestá, tak ako vlastné deti. Čo si ja pamätám, dosť často s tebou tí lenivejší žiaci bojujú a nechce sa im a nepáči sa im, čo robia. Aký máš ty na to názor? Ja furt hovorím, že ty ako v úvodzovkách najhorší žiaci niekedy dokážu veľa viac ako tí dobrí žiaci. Lebo tí dobrí žiaci, často som sa stretávala s tým, že musím sa učiť. Už či sa učili, alebo sa neučili, alebo potrebovali to, alebo nie, tak sa vyhovárali na školu. A tí, prospechom horší žiaci, ale aktivitami bohatší žiaci, tu spomeniem projekt Zdravá škola, čo keď si to budú pozerať, tak si na to iste spomenú. Chodili so mnou na rôzne turistické podujatia. Hej. Do lesa, ale nielen do lesa, ale sme navštívili aj európske mestá. Bratislavu, Budapešť, Viedeň, Prahu. Čiže práve tu pozerám v kronike, hej? Áno, a skúsila by si zaspomínať, že čo v tebe tie fotky vyvolávajú, aké konkrétne spomienky? Tieto fotky, trošku smútok. Ja hovorím, keď mi odchádzali, bola som na nich niekedy jak remeň. Ono sa hovorí, vychovávaj, hej, aj tak. Aj v dobrom, aj dobré, aj cukor a bič. A jednoducho bez toho sa to nedá, ale bolo vidno výsledky na tých deťoch, že chceli, zaujalo ich to, chodili so mnou. Ako išlo kreslenie Tomášovi Čičvákovi a Petrovi Želizňákovi? Peter Želizňák bol puntičkár, on aj vedel. A Čičvák tiež, aj vidniansky Patrik, hej. Keď tu robili kvetinky, hej, z papiera, alebo sme robili tie labuťky, skladali štvorčeky, napríklad Paťo Vidniansky to je genius, lebo toľko štvorčekový poskladal, možno aj 1000 na labuťky, čo sme robili Jarnú výzdobu. Čiže sú na nich spomienky, lebo nebol rozdiel. Aj tie tulipány, ktoré sú v školskej jedálni, oni tie maľovali? Batiku, áno, aj batiku, aj potom mám tam námet, mám z Nového Zélandu, ako čo sú tam tie kvety, vianočník, ako sa to volá, aj v jedálni, aj nad Vratnicou. To mi všetko toho roku pomáhali robiť aj chlapci. Každý zobral štetec a každý nejaký listok vymaloval, alebo lupienok, hej, aby to bola tímová práca. A chcelo sa im to robiť, by som sa spýtal? Niekedy som sa nepýtala, či sa im chce robiť. Jednoducho, nutnosť je nutnosť a musíme ich zamestnať. Lebo keď ich nezamestnáme, tak potom vystrajajú. Nedá sa ani pýtať, že či chcú, lebo potom by nechceli. Áno, ale niektorí aj chcú, lebo prišli, že sa nudia. Doslova prišli s tým, že sa nudia, tak hovorím, vytiahneme niečo a ideme robiť, keď sa nudíte, hej. No a mám na nich dobré spomienky, boli to dobré deti. Dobré deti, zapájali sa. Takže, jak mi odchádzali, Peťo Želizňák odchádzal posledný, piatok ráno a hovorím ako predseda výchovnej skupiny, hovorím, je pekne od teba, že posledný odchádzaš. Skontrolovali sme ešte izby a odišiel a ja hovorím, nebudem plakať teraz, budem plakať až doma, keď ma nikto nevidí.
Ja si pamätám, to dobre je, hej, a stane napríklad aj v Prahe, hej, si pamätám, keď sme mali ísť na slavnostné otvorenie Všesokolského vzletu, tak chlapci začali mi štrajkovať, štvrtáci. Hej, lebo im sa nechce, lebo fakt bol nabitý program, sme vystupovali v Trišovom dome 4-krát za ten týždeň a medzi tým ja som ich naháňala po celej Prahe, od letiska počnúc až po všetky trate metra, lebo sme mali zadarmo, hej, hromadnú dopravu, tak hovorím, škoda by bola nevyužiť. Tak chceli štrajkovať, no ale nepodarilo sa im to. Ešte by ma zaujímalo, že čo to znamenalo, že išli štrajkovať. Takže oni nejdú, sa zasekli, že sú unavení, hej, ale hovorím, budete ľutovať, hovorím, jednoducho ste mi podpísali, že budete, hej, príkazy moje brať v úvahu. Takže na to apelujúc, tak sa potom postavili, hej, veľkomožní a prišli, ako išli sme a potom hovorili, že škoda, že keby neboli. Lebo to bolo slávnostné otvorenie, to naraz za život uvidia. Tak na to si pamätám, lebo tam som musela načriť do svojich pedagogických schopností presvedčovacích, aby oni počase neboli smutní z toho, že neboli. Lebo oni si v tom momente neuvedomujú, že robia niečo zlé, alebo nie, tak sa to patrí, hej. Máš pocit, že lebo ja často ten pocit nemám, keď odchádzajú štvrtáci, či som s nimi niečo spravil, či som ich vychoval, či som ich trošku zmenil, či pri týchto štvrtákoch si mala ten pocit, že to malo zmysel. Mala som ten pocit, že to malo zmysel, lebo ja ako vychovateľ, ja hovorím, keď odchádzajú, stále niečo zo mňa je vo vás. Vedeli by ste nám o nich povedať, čo sa týka dochvíľnosti, ako do školy vlastne chodili? Ako? Ktorí? Jedni skôr, druhý neskôr, jedni... Dokázali by ste nám povedať mena tých, ktorí boli v tomto najproblematickejší? Toto asi nie. Toto nie. Mena nie. Ja ich tak z videnia poznám, mena neveľmi. Ja by som sa napríklad spýtal, taká veľmi vysoká dievčina Martina Bajusová, tá na moje hodiny pravidelne meškala. Či si ju pamätáte? Martina Bajusová, Martina Vysoká. Z ktorej triedy? Vysoká, okuliare, 4. P. Aha, už viem, ktorá. Čiže táto bola problematická, tak ako si ju pamätáme žiaci ako učiteľia? No tak chodila neskoro do školy a často chodila neskoro, ale ináč nemala som s ňou problémy. A zažili ste nejaký väčší konflikt s terajšími štvrtákmi? Ani nie. Terajšími ani nie. Celkom pohoda. A ešte by som sa spýtal, či sa za tie 4 roky nejakým spôsobom zmenili, okrem toho, že vyrástli samozrejme. Či sa zmenili? Možno aj trošku dospeli. A ináč myslím, že tak sa ne... Dá sa to na nich vidieť aj v tom správaní? Tá dospelosť? Dá. A od 1. ročníku po 4. je to rozdiel. V 4. ročníku sú už celkom iní. Tak ďakujem veľmi pekne. Dobre, takže môžem sa vás spýtať, ako to vyzeralo v triedách v bývalej 4. B, čo sa týka poriadku? No, v 4. Bčke boli zdraví mladí ľudia, čo k všetkému ako k životu patrí, a 4. S-ka strašné. Dalo by sa to aj konkretizovať? Čom to bolo strašné? Nepolepšiteľný. No a trošku sa to zlepšovalo, čo sa týka od 1. ročníka po 4. alebo skôr zhoršovalo? Tak Bčka v 4. ročníku snáď už naozaj tak povolila, ale 4. S-ka z roka na rok horšie. Lebo ešte ani dobre biedená rada na nich nepôsobila. Medzi 4. P a 4. G, čiže medzi PGčkárskymi triedami je zvyčajne taký konflikt, že ktorá trieda je lepšia. Ak vy by ste mali povedať, že ktorá je lepšia, či 4. P alebo 4. G, tak čo by ste odpovedali? Aby som povedal, že obidve sú dobré, ale stále Gčka bola taká živelnejšia. Taká, stále P triedy, ktoré som učil, tak boli také, že menej živšie ako tie Gčky, no, dá sa povedať. No to môžem potvrdiť ako triedny učiteľ 1. G. Podľa mňa 4. P. Ďakujem. Ani neviem, že ktorí boli ktorí. 4. G. 4. G. P. Typická ešte som sa nerozhodla. Dobre, vrátime sa k vám. Alebo chcete rozmýšľať v priamom prenose? P. Zdržujem sa hlasovania. Samozrejme, že Pčka. G. Pčka. A naspäť na Zuzanu Džavanovú. Pčka. Nerobila som medzi nimi rozdiel.
Ja som mala zo 4. P, som mala dievčatá, ale zase robila som z 5. poschodia aj zo 4. G. Rovnako šikovné, našli sa tam také, čo veľmi často chodili do lesa. Hej. To je nejaké skryté heslo? Áno, oni to budú vedieť, pochopia to. Asi tuším, čo v tom je, hej. A nakoniec mi povedali, že už by chodili radi aj dobrovoľne. Jednoznačne 4. G. 4. G. Gečka, čiže, lebo sme Gečka tiež. Preto by som ich dala. 4. P. Tak bolo rovnako dobré. Nebola 4. G o kúsok lepšia ako 4. P. Vy nenavštevovaní školy? No, tak keďže som bol triedny 4. G, tak 4. G, ale mal som ich všetky, obe triedy rád. Bože, a my kedy dostaneme skrinky po štvrtákoch? Zaujímavé informácie má údajne profesor Kičinko, snaď sa nám ho podarí nájsť. Pán profesor, tu nemáš si, to je kútik pre návštevy. A ešte neviete mi povedať, kde by som našiel profesora Kičinka? Skúsime to inak. Pán profesor Kičinko, môžem vám položiť niekoľko otázok? Ešte aj tu ma otravuješ? Nemohli by sme to nechať plávať? Ako dlho ste učili 4. G? 4. G... 4. G... To ktorí boli? No asi Ferenčík. Ferenčík, Bavlovičová. No, tých poznám. Zažili ste s nimi niečo veselé? 4. G si pamätám, ale skôr si pamätám 2. G, keď som ich učil metodiku literárnej jazykovej výchovy a tej triedy som sa dosť veľmi bál. Učil som len polovičku triedy a keď som prišiel do triedy a položil som nejakú otázku, čakal som minútu, 2, nič sa neudialo, no a potom som si odpovedal na otázku a keď som chodil takto už 3. týždeň do školy, naozaj bolo to veľmi ťažké učiť ich. Vraj ste učili aj 4. P. Učenie 4. P by som ani nenazýval učením, keďže tam sme sa skôr zabávali. No a zo 4. P si pamätám hodinu, keď sme testovali, koľko žiakov sa vôjde do kúpeľne v školskom internáte a naozaj bol som prekvapený, koľko žiakov sa tam vošlo. Počuli sme dokonca, že 4. S na vás nerada spomína. Je to pravda? 4. S som túžil len po jednej jedinej veci, aby som tam počul ticho, no a nikdy sa mi nepodarilo 4. S ticho počuť. Ešte jedna asi zaujímavá otázka. Ktorý bol váš obľúbený štvrták, štvrtáčka? Prekvapivo, keď mám hovoriť o najobľúbenejšom štvrtákovi, tak nie sú tam priamo žiaci, ktorých som aj učil, ale skôr sú to žiaci, s ktorými som zažil nejaký osobný zážitok, na ktorý si potom pamätám. No a takto si pamätám na mátoženie a na stôl, keď sme sedeli tam väčšinou štvrtáci, a oni mi napísali na papier, že čím by chceli byť. No a ja im prajem, aby sa naozaj tými ľuďmi stáli. Čiže sedel tam Marek Ferenčík, tomu by som prial, aby ho nikto nedobehol. Sedela tam Katka Jesejová, ktorú som vôbec neučil. Veľmi pekne si spomínam na žiakov, ktorými som pracoval v školskom časopise, čiže Zuzana Šlepecká tam bola, Peter Želizňák, Tomáš Čičvák, keď sme bojovali za oslíkov, za prechod v škole. Čiže naozaj sú to žiaci, ktorí by som povedal, že zmenili aj oni mňa, nie len ja ich. A počúvaj, ty si kto, že mi dávaš otázky? Ja som predsa profesor Kičinko. Ja som Kičinko. Ja som predsa profesor Kičinko. Počúvaj, ja som Kičinko. Ja som predsa profesor Kičinko. Stačí.